Príjemný podvečer vám prajem všetkým. Rozmýšľam, ako začať, ale tento obraz mňa vždycky fascinuje. To je to, čo ma baví, keď sa ľudia domáhajú. Keby sa nedomáhali, tak ešte tu skáčeme zo stromu na strom. Naozaj, ten posun, až mi ide na jazyk progres, a to by som nemal, ten posun je v tom, že ľudia sa domáhajú, aby bolo lepšie. A naozaj je to veľmi dôležité. Nám to trošku chýba, ale učíme sa to. Ja som mal aj dnes malú dušičku. Prídu, neprídu, bude to rozpačité, nebude to rozpačité. Je to dobré, je to silné, ide z toho energia. Naozaj, my musíme niečo pre to urobiť. Samé to nepríde. Tento ľud Boží znesie strašne veľa. Však to bol ten povestný Jozef Mak. Človek milión. Všetko na ňo padlo. A držal a vydržal. A to bola Románová postava, ja sa do týchto vôd nepúšťam. My potrebujeme urobiť niečo pre nás a pre naše deti. A naozaj je najvyšší čas. Keď neurobíme, už sa len budeme čudovať. Takže, ľud môj Boží, prosím vás, trpezlivosť je dôležitá, ale už by mala skončiť. Trpezlivosť s týmito ľuďmi, s touto karpatskou sociálnou demokraciou už musí skončiť. Naozaj. To sa nedá. Oni naozaj idú bomby šupy, to už som dneska raz niekde povedal a stále aj teraz mi to prišlo na jazyk. Vy ste neverili, rozpoviem vám to. Alebo možno ináč poviem, môj kamarát to hovorí, niekde tu je, Laco, pozdravujem ťa, že ako vzniklo slovo zasadačka. Vzniklo tak, že zasedačo. Viete, že neustále je niečo a my už naozaj na tých uliciach musíme byť pomaly stále. Takže zasedačo, aj dnešok priniesol do studnice znova dôkazy toho, že takto to už ďalej nepôjde. Skúsim vám povedať, či uznáte, že naozaj je to pravda. Dnes ráno sme mali výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Prosím vás, viete, aký predložil návrh poslanec Hlasu? Počúvajte, že medzi trdelník a brinzu máme dať poľovníctvo. Nechápete, čo? To som ani ja nechápal. Naozaj, oni dali návrh, že organizované poľovníctvo sa má zapísať do národného kultúrneho dedičstva. Rozumiete? Však to je úplne šialené. To je šialené. Medzi trdelník a brinzu. Rozumiete? Poľovníctvo. Oni už naozaj varia z absolútnej vody. Absolútne hlúposti. A viete, čo sa stalo? Kým som sa dosmial, tak ten výbor za to zahlasoval. Naozaj. Takže asi teraz pôjde nejaká depeša na UNESCO, alebo kde sa to posiela, že treba zapísať organizované poľovníctvo. Neskutočné. Prosím vás, a druhú šupu sme dostali od Takáča, lebo sa klobúk dole, neviem, či tu nejakí ľudia od tých sú, ale fakt klobúk dole pred ktorými klobúk dole. A sú ľudia, ktorí robia enormnú robotu, aj nadácia Zastavme korupcia. Takže vypočítali alebo rozkryli Takáčovi, že čo vlastne v tom zákone o dotáciách doniesol, a on tam vlastne doniesol ďalší spôsob ochrany ich ľudí. Ochrany v tom, že proste aby tie peniažky stále šli, lebo oni si nemôžu dovoliť, ten ich kolotoč si nemôže dovoliť, že by tie toky zamrzli. Keby náhodou hrozilo, že sa to zastaví, tak preto bolo potrebné prijať ten zákon a oni ho naozaj prijali. Takáč sa to pokúsil prekryť
prekryť tým, že spomínam nejaké priame dotácie. Takže dobre hovoríte, budem končiť. Spomenul som ten dnešný deň, ale tých dní je veľa a treba nám niečo robiť. Aj kolegyňa predo mnou to povedala, že či dáva to, nedáva to zmysel. Dáva to zmysel. Najkrajšie stavby sú z malých tehál postavené. Naozaj katedrály, to čo obdivujeme, to čo za čím sa chodí, kvôli čomu sa kupuje letenka, to je postavené z malých tehál, drobnou, utrpnou, vytrvalou prácou. A to je aj naša úloha. My to nesmieme vzdať, musíme ísť. Dneska v Bratislave, a tu chcem aj povedať, že budeme pokračovať. A viete, kde budeme pokračovať? V Brodzanoch. Počuli ste také niečo, že Brodzany? Brodzany je múzeum Puškina slovanské, majú malý park, možno o niečo väčší ako je toto. A na takýto park, ktorý by môj dedo pokosil za 2 dní, tak Šimkovičová kúpila traktor, kosačku, obracačku, štiepkov a všetko možné za 100 000. A tam v tých Brodzanoch chceme urobiť konferenciu o efektívnom využívaní verejných zdrojov. No povedzte, nie je to dobré miesto? Však, prosím vás, ak by ste šli okolo, zastavte sa. A ideme robiť aj konferenciu o potrebe a význame vidieckého turizmu. A viete, kde treba urobiť takú konferenciu? V Nitrianskych Hrnčiarovciach. Tam je penzión Malanta, Ubedera, tam ho urobíme, Kultúráku, v Nitrianskych Hrnčiarovciach. Presne to je to miesto, kde má taká konferencia byť. A spravíme si aj Woodstock, spravíme si aj festival, tuto kolega zakričal, Fafokan. Fafokan je benchmark, Fafokan je to, kde musíme bežať o našu dôstojnosť. Tu vás chcem pozvať, kolegovia, mali sme dobrú akciu prvý rok, bo sami sme boli prekvapení, koľko ľudí si prišlo zabehnúť naozaj o dôstojnosť. Robíme jarnú edíciu v máji, 16. mája. Naozaj je to dôležité. Keby ste šli okolo, keby ste boli blízko, prosím vás, príďte. Potrebujeme vyslať jasný signál, že nám na tom záleží a že to tak nenecháme, aj keď sa premenujú. Lebo už sa premenovali, už vymenili vlastnícke podiely, už to kamuflujú, už to menia. Nedovolme im to. Prosím vás, toto je plán, možno toto zaznelo a ešte zaznie. Nezdávajme to, energia sa netratí, nezdávajme to, je zrejmé, že sa boja, siahajú na niečo, na čo sa nesiahalo. Zmyslom tohto stretnutia je nebrať voľby ľuďom, ktorých vyhnali. Nedovolme im to. Je to znakom, jasným znakom, že keď sa potom sápu, že im ide o každý jeden hlas. Preto je mimoriadne dôležité, že ste sem dneska prišli a verím, že ten zápas o našu krajinu nakoniec vybojujeme. Ďakujem veľmi pekne.